História je neoddeliteľnou časťou prítomnosti. Patrí k nám a zaslúži si, aby sme k nej pristupovali s úctou a obdivom. Mlčky svedčí o živote a hodnotách našich predkov a vždy nám bude mať čo povedať. Preto je dôležité, aby sme tieto stopy minulosti uchovali aj pre ďalšie generácie. Projekt Digitálne múzeum už vo svojej začiatočnej fáze, keď sme ho pripravovali, tak si vyžadoval pomerne veľké nasadenie, lebo na projekte spolupracuje 32 organizácií muzejných. Na Slovensku to znamená, prebiehal prípravný proces ešte pred odovzdaním projektu, kde sa zbierali informácie o zbierkových predmetoch a vytipovali sa tie zbierkové predmety, ktoré sme sa rozhodli dosnímať ako najvýznamnejšie artefakty, ktoré sa nachádzajú v slovenských múzeách. V rámci národného projektu Digitálne múzeum boli vybrané najvýznamnejšie kultúrne objekty z 33 slovenských múzeí a zosnímaných bolo 174 582 zbierkových predmetov. Tento projekt je veľmi náročný tým, že v podstate sníma všetko, tak ako sa volá, kedy hovorilo, že od blchy až po lokomotívu, ale to je úplný fakt, pretože robíme tak prírodovedné zbierky, ako aj technické. Čiže naozaj sa robia všetky druhy predmetov a to si vyžaduje, aby sa na to používalo aj viacero technológií. My používame celkom 18 technológií na snímanie, pretože každý ten predmet si vyžaduje svoje. Väčšina artefaktov bola zdigitalizovaná v špičkovom digitalizačnom centre Múzea Slovenského národného povstania v Banskej Bystrici. Po dôkladnom odstránení nečistôt a odbornom konzervovaní boli diela zoskenované na veľkoformátových skeneroch s vysokou presnosťou. Rôzne diela si vyžadovali aj rôzne technológie. Pracovisko bolo preto vybavené niekoľkými druhmi skenerov. Na projekte sa podieľalo viac ako 110 odborníkov a bolo vytvorených 36 nových pracovných miest. Digitálna podoba artefaktov vo vysokom rozlíšení prešla v počítači detailnou kontrolou a v prípade potreby aj drobnými úpravami. Máme tu na ukážku herbár, ktorý má zhruba 100 rokov. Takisto sme použili technológiu svietenia jedným svetlom, kde sme si mohli upraviť výšku toho svetla, uhol dopadu toho svetla a takisto nám vznikla vlastne plastický efekt, kedy vidíme, dá sa povedať, ten objekt v takom 3D pozorovacom uhle. Strieborná minca pravdepodobne vyrazená v Konštantinopole okolo roku 659 až 669. Voľným okom tam nebolo vlastne vidieť nič, dá sa povedať. A týmto nasvietením sme získali vlastne plasticitu tej mince a vystúpil reliéf a vlastne kresba samotná tej mince. Pre kvalitný výsledok je dôležité snímaný predmet správne naaranžovať a nastaviť snímacie zariadenia. Rovnako dôležité je vybrať pre každý typ predmetu vhodnú technológiu snímania. Pri skenovaní bolo počas tohto projektu použitých až 18 rôznych technológií, napríklad snímanie 3D optickým skenerom. Máme tu na 3D optickom skeneri prvé skeny zubu mamuta, takže zatiaľ sme ho otočili na 4 krát po 90 stupňov. Tu sú jednotlivé pláty, takto pribúdajú potom na tom skene a postupne sa nám potom tvorí ten objekt skenovaný. Keďže tento skener vlastne dokáže zosnímať lesklé povrchy, tak skenuje sa väčšinou na ňom archeológia a vykopávky. Čiže ako máme teraz naložený tento zúb plus nejaké kosti a
keramika, črepy a podobne. Tu už máme kompletne naskenovaný ten mamutí zub, takže takto vyzerá jeho 3D model. A dá sa s ním ďalej pracovať, môže sa v podstate, ak by sme mali zoskenovaných, čo aj z daného múzea, celú nejakú kompletnú sadbu alebo zbierku niečoho, tak to múzeum by sa dalo urobiť viac menej virtuálne, že by človek ani nemusel stať od počítača alebo otvoriť dvere bytu alebo domu a mohol by si to pozrieť kvázi cez internet. Myslím si, že pre odbornú verejnosť, s ktorou sme už komunikovali v priebehu toho projektu, sú výstupy veľmi zaujímavé. Zaujímavé sú pre reštaurátorov, zaujímavé sú pre tých, ktorí sa zaoberajú jednotlivými vednými disciplínami, ktoré sa dotýkajú histórie. A samozrejme, nemalý prínos tohto projektu aj v tom, že sa dostanú tieto artefakty aj k verejnosti. Každý digitalizovaný predmet prechádza najprv diagnostikou a následne ošetrením. Skúsené ruky odborníkov zaobchádzajú s každým kúskom mimoriadne opatrne a precízne. Dôkladná príprava zabezpečí potrebnú ochranu objektov počas ich digitalizácie. Aby sa pri niektorých veľmi vzácnych dielach predišlo ich poškodeniu počas náročného transportu, boli zdigitalizované priamo v múzeách, v ktorých sú uložené. Na miesto objektov boli prevezené snímacie zariadenia. Okrem toho sme robili nielen predmety, ktoré sú tzv. Hmotného kultúrneho dedičstva, ale viac ako 1200 artefaktov nehmotného kultúrneho dedičstva. To znamená tance, ktorých bolo okolo 500 a ten zostatok tvoria animácie strihov a animácie výšiviek. Všetky tieto javy nehmotného kultúrneho dedičstva sú oveľa krehkejšie ako ten najkrehkejší muzejný predmet. Lebo ten predsa len sa dá za určitých podmienok uchovávať veľmi opatrne v dokonalých alebo prislúchajúcich podmienkach, ale javy, ktorými sme sa zaoberali my v rámci projektu, sú mimo tejto ochrany a sú viazané na nositeľov, ktorí žijú po celej krajine a je to na nás, no aký k tomu nadobudneme vzťah a ako si to vážime. To sú vlastne ženy zo Šumiaca, ktoré robia kačerinu, to je taký jarný chorovod. A toto je napríklad prípad rekonštrukcie, lebo v tom prirodzenom prostredí to robili vlastne dievky, slobodné dievky hlavne. Toto už sú staršie ženy, ale zase vzácne to je na tom to, že oni to zažili samé, vlastne keď boli mladé ešte tie dievky. Vidno, že tie hlasy sú vyspievané, takže dokázali nám to verne ukázať. V rámci projektu sa digitalizovali aj postupy výzdoby a výroby ľudových otevov. Toto je podľa mňa skvelá vec pre ľudí, ktorých to zaujíma a pre zachovanie týchto postupov, ktoré už miznú, je to úplne výborná pomôcka. To sú fenomény, ktoré sú viazané na ľudskú pamäť, jednoducho. Je to niečo, čo chceme, aby bolo živé a malo by byť živé. A práve tým tradovaním sa zabezpečuje to, že nejaká vedomosť, nejaké vzorce, ako keby niečoho, čo sa vykonáva, či to je ľudový tanec, alebo hudba, alebo, ja neviem, ľudové rozprávanie, čokoľvek, sa preberie od starších, pretaví sa to v tom človeku, nejako sa to zmení a vznikne niečo, čo má tú istú bázu, ako to, čo bolo predtým, nejaké znaky spoločné, ale zároveň je to individuálne. No a čo je akoby
problém aj smerom do budúcnosti je to, že je to práve viazané len na tú ľudskú pamäť. A ako vravíš, bez tej kontinuity stačí, že jedno ohnívko reťaze v tom preberaní vypadne a kontinuita zanikne. Čiže ak ja sa naučím od starej mamy tancovať, ale ja to nenaučím moje dieťa, tak už celá jeho tá ďalšie potomstvo to nebude vedieť, ak to urobí každý. Projekt Digitálne múzeum, čo sa týka do kvantity, to znamená množstva nasnímaných zbierkových predmetov, a už nehovoriac o kvalite, to znamená o tom, koľko dát sme dali v rámci tých balíkov k dispozícii do Centrálneho dátového archívu, tak toto nemá vo svete absolútne obdobu. Sme lídrom v tomto a myslím, že by malo byť aj našou snahou udržať sa v tejto pozícii. Máme kontakty zo zahraničia, kde sú s nami spolupracovať, už z niekoľkých krajín sa ozvali, pretože vedia o tomto projekte, sledujú ho. A ja si myslím, že tú líderskú pozíciu sme povinni si držať aj v nasledujúcich rokoch. Všetkým, ktorí sa podieľali na tomto výnimočnom projekte, patrí veľká vďaka. Ich zásluhou si teraz cez nový portál slovakiana.sk môžete prezerať historické predmety z celého Slovenska.